Týmto videom začíname úplne novú sériu, v ktorej budeme stáť mesto. Možno raz bude väčšie ako New York, takže určite vám doporučam si toto video pozrieť až do konca, lebo postavíme nádherný dom, extrémne sa mi páči a trval extrémne dlho postaviť, takže ak ešte nemáš odber, hneď ho placni. Takisto na tlačítko lajku, aj zvonček a užite si videjko. No a ja teda asi idem stavať. Asi si najprv zoberiem konkrét, zoberiem si dajme tomu sivý a biely. A takto to začneme najprv so stavaním nejakej tej cesty. Dajme tomu, že bude taká veľká. No, aj keď si myslím, že by ešte mohla byť väčšia. Jo, takže také nejaké, to bude veľké. Môžete rozhodnúť sami, že či to chcete skôr na taký asi americký štýl, že to budú žlté, alebo že či budú biele. Zatiaľ dáme biele. Keď tak napíšte do komentárov, že ako by ste to chceli. Ja zatiaľ tú cestu nebudem robiť nejakú extra veľkú, dajme tu zatiaľ takú. Tiež môžete napísať do komentárov, že ako to chcete, akým štýlom, že či normálne tak, ako to teraz bude toto video. Proste klasicky, také tiché pasáže vystrihnem a jo, proste klasicky, ako väčšinou mám videa. Alebo aby to bolo v timelapse, z mojej osoby. Alebo že či to chcete urobiť nejak tak, že by mňa bolo vidno, ako to stavám. Proste, čo sa to volá screen, recorder, neviem, počkajte. Pomocou replay modu, tak to by ste tiež mohli napísať, ako by ste to chceli. Že či proste pomocou replay modu, že či klasický timelapse, alebo že či tak, ako teraz toto bude, že prestrihy, čiže tiché pasáže vystrihnem alebo nejaké blbosti nudné alebo tak. No, takže ja tu dorobím cestu, no a potom sa ozvem. A máme to, taká bude nejaká cesta. Ako som hovoril, môžete napísať, že či to má byť takto žlté alebo biele. No a potom by som urobil také chodníky pre ľudí, ktoré budú 3 bloky veľké. Ja sa strašne teším, že ako to bude možno vyzerať o rok alebo tak, lebo to bude vážne. Mňa to strašne baví, ja už tiež som dávnejšie, možno pred rokom, dvoma tiež takto staval a mňa to extrémne bavilo, ľudia. Stále ma to baví, ale mne sa stal taký problém na PlayStation, že vypadli poistky a ja som o celý ten save prišiel, no, takže nejak sa to nedalo oživiť, skúšal som a tiež som sa pýtal veľa ľudí, že či by mi nevedelo na to pomôcť. Nejak to nešlo, takže bohužiaľ prišiel som o to. Mal som tam vážne už veľké mesto vybudované. Veľmi sa mi to páčilo, ale no, tak čo už no. Ja by som začal, že tu možno budú len nejaké také, že domy. A tak, kde ďalej budú bytovky a mrakodrapy a hocičo také. Každých 5 môžeme dať takto lampu. Tak. Ja by som to urobil nejak tak. Vidíte, nejak tak. Potom pomocou tohto by som urobil. Možno by to bolo tak a takto. Yes. Ja hľadám takú lampu, ale ľudia vlastne neviem nikde nájsť. Jo, našiel som glowstone. Joj, to som tak dlho hľadal, som si nerozpomínal, ako sa volá. Och joj. To vyzerá celkom okej. No a teraz si ideme vymerať, aký bude veľký ten dom. Lebo ja mám fotku reálneho domu, keď tak vám ju tu dám. A teraz z tohto domu budeme musieť urobiť dačo v Minecrafte. Nejakých 12 metrov, čo bude 24 blokov, hej. Ja to budem nejak tak robiť, že dajme tomu. No viete čo? Ja to urobím tak. Ja si to nejak tak predstavujem, že predstavte si, že hej. Tu bude nejak takto príchod. Tu budú napríklad garáže. A tu bude ten dom, hej. Ja si to nejak tak predstavím, čo znamená, že tade, dajme tomu, že bude 24. Takže nejaký taký veľký bude ten dom, okej. Okay. Jo, možno, mohol by byť aj možno väčší, ale to už je jedno. Tu potom urobíme nejaký proste plot, chápeme sa. No a ja si teda idem začať tu stavaním tohto domu. Takže ja si zoberiem, rozmýšľam, či to urobím z bríkov, ale možno urobím to z bríkov. To takto urobíme také ako keby z bríkov, lebo neviem prečo, ale ja som si vždy predstavoval, keď som bol malý a ešte aj teraz predstavujem, sa mi strašne páči nejaký taký typ domu, ako je toto. A že budem mať nejaký taký dom, že predstavte si, toto dajme tomu, že bude môj dom, hej. Hej, kámo, každý dom by sme mohli podľa vybrať nejakého fanúšika z komentárov a povedať, že to je dajme tomu dakoho dom, hej, nejakého môjho fanúšika, toto bude dom, toto bude toho,
kam to by sme takto vážne mohli robiť. Takže dajme tomu, že toto bude prvý môj dom. Hej, že tu bude proste takto prijazdová cesta. Hej, tu bude taký veľký dom, tu bude garáže, kámo, tu bude epic. Že môžete mi napísať, ako ste si užívali sviatky, že dajme tomu, čo ste dostali od Ježiška, alebo ja neviem, že čo ste robili, či ste hrali, alebo pozerali, ja neviem, nejaké vianočné rozprávky, ja neviem, Perimbabu, alebo tri orešky pre popolúšku, alebo ja neviem, sám doma, alebo že či ste, ja neviem, hrali spoločenské hry. Jo, proste môžete mi napísať, že čo ste robili, veľmi rád si prečítam komentáre. No, takže toto by sme mali, nejaký taký základ. Dajme tomu, že teraz urobím taký plot, len aby som vedel, že kde bude plot. Tak, dajme tomu, toto bude plot, hej. Aby som vedel si nejak to predstaviť. No ja si myslím, že teraz by sme to mohli začať nejak tak robiť. No, ja som to zle urobil, ja to radšej takto urobím. A tuto radšej takto zdlžím, lebo aby sa nám tu zmestilo to, čo tu budeme stavať. No, takže takto by sme to mali. No a ako som hovoril, tak teraz začneme stavať z andezitu. Ja dajme tomu, že tak. To by som mohol stavať. Dajme tomu 3 takto. No, zatiaľ dáme 3, keď takto zväčším. Zobereme si glass pane. Tak, tu dáme toto. Dáme tu tak nejak. To by mohlo čiste teoreticky byť. Nejaký taký. No. Uvidím. Tak, tu budú nejak vstupové dvere. No, možno takto to vyzerá lepšie. Ja úplne neviem. Tu dáme vchodové dvere. To bude tiež takto. No, nejak tak. Ja si ho samozrejme trochu pozmením, že nebude úplne presne vyzerať, lebo to by bolo dosť ťažké. Všetky ani také bloky nie sú v Minecrafte. Nejak si zoberieme kvarc. Viem, že to nie je úplne také isté, ale bohužiaľ z betónu sa nedá urobiť také sleby. Samozrejme, tu bude toto. Bude tak, pôjde vyššie ešte, dobre. Dajme tomu, že 2 bloky budú takto. Takže takéto nejaké bude vysoké dokopy. Takže všade tu dám toto. Dobre. Takto ľudia, ja to keď tak pozmením. Zatiaľ, ako hovorím, zatiaľ tu dám stone. Možno to zmením na dačo iné, lebo úplne niečo by sa tam hodilo. Mohol by takto stone, nie? Plom tu je takto, takto drevo tu je. To pôjde až úplne hore, dobre. Dobre, takže takto zatiaľ. A trochu to začína dostať ten tvar. No, neviem úplne, ale... Tu zatiaľ dáme toto. Hovorím, možno to ešte zmením na dačo iné. Tak toto tam je. Plom ďalší, čo tam je. Teda ak vám tu dám obrazok, tak to je dačo iné. To je na auto podľa mňa. Čo tu my zatiaľ dávať nebudeme. Ešte nejak to zmením. Tak, toto je nejak takto. Takže s ostatnými vecami si nejak pohrajem. Teraz rozmýšľam tiež na takú jednu vecu, ale takto ešte porozmýšľam. No a jo, nejak takto máme hotové ten predok. Jo, no, uvidím. No teraz ideme robiť toto, čo je vlastne takto. Jo, takto to bude, yes. Ono tu bude zase také sprús drevo. Dobre, takto. Uh-huh. Tak to by to aj mohlo byť, či nie? Ako? Celkom už dobre to vyzerá, wow. No, tuto zase bude takto. Tak, nice. Teraz som si všimol, že my sme to trochu zle stavali. No hej, tak všetko budeme musieť prestaviať. Ok, no, teraz to je správne. Dobre ľudia, ty vogo. To vyzerá celkom dobre. Jo, tu dáme takto, lebo som to nejak... Jak si som to nevypočítal. Dajme tomu tak. To tu bude toto. Tu bude toto, aby tu mohli byť dvere na balkón. Jo. Vyzerá to celkom dobre. No a tu budeme musieť ešte urobiť toto. To trochu zlé. No to je veľká medzera, ale jo, ja už si asi nič neurobím. Ok, no, tak hľud to bude takto. Tak teraz už ľudia, planéta už vyzerá akože vážne celkom dobre. Aj keď máme len jednu stranu, no. Tu bude tiež taká strecha. Tá bude ale z oak dreva. Ona bude nejak... Tak, dobre. Už sa mi to vážne začína páčiť, aj keď... Najprv som si myslel, že to vyzerá celkom dosť divne, ale už si teraz myslím... Že to vyzerá aj celkom dobre. Ako celkom okej, nie?
Aj keby mi ho takto taký ukázal, asi by som ho aj spoznal. Teraz neviem, ako to mám robilo. Dole to je svetlejšie a hore to je tmavšie, tak ja to asi urobím takto. Keď to nejak nebude vyzerať, tak tam dáme oak drevo. Ináč ľudia už celkom dosť dlho. Akože natáčam, tak neviem no. To máme len jednu stenu, ale ostatné už pôjdu nejak od ruky. Lebo bohužiaľ ja som hľadal ten dom a nikde som ho nenašiel. Našiel som ho len z jednej strany. Bohužiaľ snažil som sa, ale nikde, vážne nikde som to nenašiel. Tak to budeme musieť stáť z vlastnej predstavivosti. Tak to bude teda zaujímavé. Asi som sa rozhodol, že to urobím tiež z tohto dreva, lebo nehodí sa mi to, že jedno je také, druhé také. Takže urobím to radšej tak. Možno to vyzerá teraz lepšie, keď tu ešte takto dáme betón. Teraz to vyzerá akože dosť dobre už. Už sa mi to začína páčiť. Asi takto to nejak nechám. Dobre. Celkom ok to vyzerá, nie? Čo na to hovoríte, mi sa tu už začína akože dosť páčiť. Ja si tu idem vymerať, aké by to mohlo byť dlhé. Tu, čo je 1, 2, 3, 4. Tak nejak 13, ok, asi tak by to nejak mohlo byť. Takže nejaké takéto bude veľké. No a keďže ja ľudia už natáčam hodinu, tak ja to urobím za kamerou, potom vám to ukážem. Lebo to bude vyzerať vážne cool a teraz vám ukážem, ako to vyzerá. Tak sa posaďte a užite si videjko. Jo, takže takto to vyzeralo, dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, celé to videjko, tak určite dajte like, tiež zvonček a odber, lebo budem si vás veľmi vážiť. A ďakujem vám za všetku podporu. Vidíme sa teda v stredu u ďalšieho videjka. A zatiaľ, čau.